Vítajte, v nasledujúcich minútach si spoločne posvietime na fascinujúci a obrovský vesmír literatúry. Bude to taká naša malá expedícia s mapou v ruke. Tak sa na to pozrime. Báseň, román, divadelná hra, na prvý pohľad úplne odlišné svety však. Jedno je o pocitoch, druhé o dlhom príbehu, tretie sa odohráva na javisku. Ale čo ak majú predsa len niečo spoločné? Čo ak existuje kľúč, ktorý nám odomkne ich vzájomné prepojenia a zároveň ukáže, v čom je každá táto forma taká jedinečná? Presne tak. Všetky sú totiž súčasťou jedného obrovského vesmíru a my máme mapu. A teraz nemyslíte si, že ide o nejakú nudnú teóriu plnú pravidiel. Vôbec nie. Predstavme si to skôr ako taký, navigačný systém, ktorý nám pomôže zorientovať sa v tomto úžasnom svete, objaviť jeho skryté zákutia a naozaj si užiť tú cestu. Dobre, tak poďme na to. Prvá kapitola, mapa literatúry. Ako každá správna mapa, aj tá naša potrebuje legendu. Takže pekne po poriadku poďme si zadefinovať tie najväčšie územia. V úplnom základe môžeme literatúru rozdeliť na dva obrovské, ale naozaj obrovské kontinenty. Na jednej strane máme vecnú literatúru, to je svet faktov, informácií, novinových článkov či vedeckých prác. A na tej druhej, tam je beletria, to je svet fantázie, príbehov, emócií. A presne na túto, povedzme si úprimne, dobrodružnejšiu časť mapy sa dnes pozrieme zblízka. Dobre, takže sme v beletrii. A tento umelecký svet sa ďalej delí na tri hlavné ríše. Tri základné kontinenty, ktoré voláme literárne druhy. Prvým z nich je lyrika. Toto je svet emócií. Tu nehľadajte nejaký zložitý príbeh. Vôbec. Lyrika je o čistom pocite. Je to v podstate taký priamy prenos z duše autora. Jeho nálady, myšlienky, radosti, smútky, všetko je tu a teraz. Keď čítame ľúbosnú báseň, sme presne v srdci lyriky. A potom je tu epika. A tu je naopak absolútnym kráľom príbeh. Vždy, ale naozaj vždy, tu máme rozprávača, niekoho, kto nás chytí za ruku a prevedie nás dejom, predstaví nám postavy, zamotá zápletku a nakoniec ju aj rozúzli. Takže áno, každý román, poviedka, epos, to všetko patrí sem, do sveta epiky. No a do tretice máme tu svet drávy. Aký je ten najdôležitejší rozdiel? No predsa v tom, že príbeh sa tu nerozpráva, on sa deje. Priamo pred našimi očami. Všetko stojí a padá na tom, čo postavy povedia a čo urobia. Je to svet akcie, dialógov, je to samozrejme svet divadla. A tuto máme pekne vedľa seba. Táto tabuľka je v podstate taká DNA každého z týchto svetov. Pozrime sa napríklad na riadok čas. To je zaujímavé však. Lyrika je často úplne nadčasová. Dráma sa odohráva tu a teraz, v prítomnosti. Ale epika, tá sa takmer vždy pozerá dozadu, do minulosti. Rozpráva príbeh, ktorý sa už udial. A takýchto rozdielov je tu oveľa viac. Dobre, hlavné kontinenty máme zmapované, je čas priblížiť si našu mapu o kúsok viac. Poďme sa pozrieť na jednotlivé krajiny a mestá, inými slovami na literárne žánry a formy. Ale moment! Ešte predtým, než sa vrhneme na žánre, musíme si ujasniť jednu vec. A to sú dva základné stavebné materiály literatúry. Na jednej strane je poézia, teda viazaná reč, má svoj rytmus, melódiu, často rím. A na druhej strane je próza, neviazaná reč. Tá plynie úplne prirodzene, tak ako sa bežne rozprávame. Tak a teraz tie žánre. Svet epiky je neskutočne bohatý. Máme tu román, novelu, bajku, rozprávku. Zoberme si napríklad román. Čo je na ňom také úžasné? Práve tá jeho rozsiahlosť. Dáva autorovi priestor vytvoriť úplne nový, komplexný svet a sledovať postavy, ako sa menia a vyvíjajú v priebehu mnohých rokov. Je to proste epické, doslova. A čo svet drámy? Ten nezaostáva. Od antickej tragédie cez komédiu až po moderný muzikál. A je tu jedna zaujímavosť napríklad pri tej tragédii. Jej cieľom nebolo len to, aby boli diváci smutní. Vôbec nie. Cieľom bola tzv. Katarzia, také emocionálne očistenie, ktoré divák zažil cez súcit a strach o hrdinu. Celkom silná myšlienka však? Takže, máme svety, máme žánre, ale ako ich vlastne autori vytvárajú? Čím ich naplňajú? No, majú na to taký svoj špeciálny kufrík s náradím. A tie nástroje voláme básnické prostriedky, alebo odbornejšie trópy. A čo sú to vlastne tie trópy?
Predstavme si ich ako také slovné kúzla. Sú to fígle, ktorými spisovateľ dokáže maľovať slovami obrazy v našej mysli. Prenáša významy z jednej veci na druhú a práve vďaka tomu v nás text zanechá oveľa hlbší a silnejší dojem. A takým najznámejším a asi aj najsilnejším nástrojom v tomto kufríku je metafora. To je tá superschopnosť povedať jednu vec, ale v skutočnosti myslieť niečo iné. Týmto sa vytvárajú úplne nové, nečakané významy. A máme tu jeden naozaj skvelý príklad. Pole jedna živá tvár. Perfektné, veď si to predstavme. Pole samozrejme nie je naozaj tvár. Ale v momente, keď to prečítame, už ho nevidíme len ako kus zeme. Zrazu je to niečo živé, organické, možno má vrásky v podobe potokov, možno má nejaký výraz, tá emócia je okamžite oveľa silnejšia. A to je sila metafory. Samozrejme, tieto svety a nástroje neboli vždy rovnaké. Nevznikli len tak vo váku. Všetko sa to vyvíjalo v čase, menilo sa to s príchodom nových myšlienok a nových literárnych smerov. A táto časová os nám to krásne ukazuje. Vidíme tu ten obrovský posun. Začneme v 19. storočí s klasicizmom, kde išlo hlavne o rozum a nejaké tie antické ideály. A potom bác, prichádza romantizmus a všetko je o citoch, o jednotlivcovi, o národe. Úplný obrat. Neskôr sa realizmus vracia nohami na zem a chce pravdivo zobraziť bežný život. No a symbolizmus, ten sa zasa snažil veci len naznačovať, hľadať skryté významy pod povrchom. Jednoducho, každá doba si z tej našej mapy vybrala na preskúmanie inú časť a použila na to trochu iné nástroje. Takže ak si máme z tohto celého niečo odniesť, tak je to toto. Literatúra nie je len nejaká chaotická kopa kníh. Vôbec nie. Je to štrukturovaný vesmír. A keď pochopíme tie úplné základy, lyriku, epiku a drámu, tak vlastne dostaneme do rúk mapu. A s tou mapou sa už nikdy v žiadnom texte, v žiadnom príbehu nestratíme. A presne o to ide. Táto mapa nám neslúži len na to, aby sme si niečo zaškatulkovali. Ona nám otvára dvere, dáva nám kontext a ukazuje nám, kam všade sa ešte môžeme vydať. Takže tá posledná otázka je vlastne pozvánkou. Keď už máme tú mapu v ruke, ktorý z tých svetov sa oplatí preskúmať ako ďalší?